A čo sa týka tej batérie, my si vyrobíme cez deň elektriku a v noci ju využijeme z tej virtuálnej batérie. Napríklad alebo z fyzickej. Veľa ľudí netuší, koľko vlastne stojí to nabíjanie. Tak dneska elektrina na Slovensku pre domácnosti je zhruba 0,16 eur za kWh. To znamená, keď bežná batéria je okolo 70 kWh, alebo 50 až 70, napríklad u Tesla Model Y je to 74 kWh pri long range, tak keď zoberiem 74 krát 0,16 pri bežnej cene, to znamená bez fotovoltiky, ma stojí jedno nabitie 11,8 eur, to znamená 12 eur na plnú nádrž. A plná nádrž alebo plná baterka je radovo na 300 až 500 km, čo si myslím, že je veľmi slušné. A v prípade, že máte virtuálnu batériu, to znamená fotovoltiku, to znamená cez deň vyrobíte, v noci zoberiete si z virtuálnej batérie, tak vás to stojí zhruba polovicu. To znamená 6 eur na plnú baterku rovná sa jazdíme takmer zadarmo všetci, čo jazdíme s elektromobilom.